Tak vyzerá, že som sa dočkal po dlhých týždňoch. Malossi variátor. Valčeky, pružina, bude video. A toto je vlastne úvod do tohto videa, ako vymieňam a porovnávam starý variátor versus nový, takže sledujte video ďalej. A toto video na tento čin, ktorý idem spraviť, som sa dosť dlho tešil, až od objednávky až dokedy mi neprišiel a dokedy som sa v tejto chvíli nepustil do toho, že tu idem prerábať, takže variátor, konečne variátor nový. Idem na to, teším sa na to a mám od toho dosť veľké očakávania, takže uvidíme, či splní to, za aké peniaze bol, ale či to splnilo to, čo to malo splniť, keďže športový variátor. A uvidíme, čo to bude. Nebudem to nejako vokecávať, ako by povedali českí autobeži. A idem sa do toho pustiť. Rozobranie toho krytu ste už videli, takže to preskočíme a prejdeme hneď na variátor. Idem si ukázať starý versus nový, ešte zabalený. Variátory tu mám starý, rozobratý už. Akurát, že spojku s pružinou mám, ešte tam aj tá pružina sa mi zdá asi krátka, ale asi to bude tušie, preto je kratšia. Nemám nožík, takže garážovské kliešte. Budem mať aj ja prvé pocity z toho, prvé dojmy. Akurát, že blbec nemám nožík. Kvalitné zabalené už teraz. Nálepky, ak kto si chcel nálepky Malossi, tak napíšte do komentu. Mám to tu pre vás. RS24. Nálepka, píšte do komentu. Môj blázen. Mám normálny nožík. Aj normálne spravím. No, kokos nový. Hneď o inom. 14 gramové valčeky sú tu. Mohlo by to byť taký istý. Táto pružinka, kokos, sa mi zdá strašne maličká, však henta, čo tam je originál, tak to je hádam aj o tretinu vyššia. Neviem, ako to pôjde. Ďalšia nálepka, píšte do komentu. To sa zdá úplne jak z umelej hmoty, že? Vyzerá to tak, teda aspoň ja by som to tak špecifikoval. No ideme si to poskladať. Kolečka Malossi. 10,5 gramu, to sú aj... Ja som myslel, že sú všetky 14 gramové boli písané. Tento má 12,5 gramu. Čo to je, ako je? 12,5, 10,5, však bolo písané 14 gramové. To čo má znamenať? Dáme samozrejme tie ťažšie 12,5 gramové. Zaujímavé ma tieto vodítka, či budú držať tak ako by mali, ale vyzerá kokšo, že to tam je napevno jak hovado. Si ich tam aj dám. To drží. Tu sledujte porovnanie. To nemá robiť. Takže to môžem tak zavodiť. Ja dúfam, že to bude všetko fungovať. Že to a potom to náhodou fungovať nebude. Dáme tu tieto ťažšie koliečka, 12,5 gramové. Keď mali byť 14 gramové, ale poslali 10,5, no. Náhradné. Toto neposlali druhé, aha, toto som ešte chcel. Nové, ale to tu nie je, je tu len toto. Kokos.
To tam sedí jak riť na šarobel. Rovnanie. Ten je väčší, aj širšie to hrdlo, teda ten otvor má. Valčeky už sú síce asi ešte dobré, ale dobre, to sa mi ľúbi, že nemá tam absolútne žiadnu vôľu. No a idem ešte tú spojku, rozobrať a ideme tam dať pružinu. Takže pozrieme sa na to za chvíľku. Zvládol som. Presne som hovoril. Ako to bude fungovať? Koľko ste zvláštne ináč. Toto je len na, ako doraz slúži. Táto umelina. Tam dám. Mi to nesedí, či sedí? Sedí celkom. By som mohol dať preč, aby ste to videli lepšie, že? OK, čo si puklo. Dobre, to sa len do toho zasadilo. Káž na sucho. Skúška. Dobre. Čakaj, tam má byť tá zaoblená nejaká časť. Asi táto. Musím dať druhú. Spotený ako blázen. Žltá pružinka. Dobre, fúja, ja som sa ako si aj nadýchal, už som není najmladší. Takže nové valčeky. Možno časom vyskúšam aj tieto a dám rozdiel potom v rýchlosti, v rozbehu a tak. Že by som ich vymenil, keď pôjdem pozerať, alebo keď už budú opotrebované tie valčeky, ale kokos. Zatiaľ sa mi to páči. Uvidíme, ako to bude behať, takže idem to poskladať. A prvý štart. Teším sa. Takže variátor je nahodený, poskladaný. Vždy mám taký rešpekt pred tým, keď idem takéto niečo robiť, keď som rozoberal variátor alebo niečo. No väčšinou len variátor, lebo však ja neviem nič iné rozoberať ani. Vždy mám predtým rešpekt, že ako to dopadne, či som to tam správne dal, či je všetko OK a tak, takže snáď som to tam všetko správne dal a snáď je všetko OK, tak sledujte so mnou prvý štart. Nech Bože dá. Uvidíme na prvý taký pohľad. Trochu viac plynu, aby sa rozbehol ten motor, ale idem sa odviesť, idem si dať prilbu. Idem sa tu odviesť po ulici a dávam hlásenie, že či to vôbec stálo za to kupovať. Stálo za to kupovať, lebo už bol tento sériový zlý, ale či je to lepšie ako ten sériový. V rozbehu maximálnu rýchlosť teraz nebudem skúšať. A hlavne to chrastenie, či to bude z toho, či to bolo z variátoru alebo z čoho, lebo stále som na to neprišiel. Tak idem sa previesť a dám hlásenie. Brzdy spraviť. Teraz to škrípanie brzd musím spraviť. Musím rozobrať koleso, aby ste chceli vedieť, neviem. Dajte mi nejaké rady do komentáru, ale čo viem ja, keď píska koleso zadná bubnová brzda. Takže tam sú také tie mikrogranulky, taký prášok a že ten
vlastne píska, takže to len treba vyčistiť nejakým riedidlom alebo niečím. A malo by to prestať zase na nejaký čas. Je to pravda? Napíšte do komentárov, ak áno, a ako riešite takéto veci vy. Mi môžete poradiť. Budem veľmi vďačný. A prešiel som asi 2 km teraz s tým Malossi variátorom a musím povedať, že tá pružina zrejme robí to, že čím je, ako keď teraz som mal väčšiu pružinu a teraz mám menšiu, myslím si to, že musím dať trošku viac plynu, aby sa to rozbehlo, ale už keď sa to rozbehne, tak už to ide, ale musím mu trošku viacej pridať, to je také prvé dojmy len, ešte dám potom ďalšie video, bude také viacej obšírnejšie okolo toho, sériový versus Malossi variátor. Takže tu si myslím, že pri tých rozjazdoch to bolo také, že to trošku dlhšie trvalo. A tá maximálka to ešte neviem, išlo som nejakých 80 po meste, ale ticho. A ako v pohode, bolo to fajn. Zatiaľ som nezbadal, že by to išlo nejako rýchlejšie na tú rýchlosť, keď zohreje motor. Niekedy, keď sa odvezem, teraz nemám čas, ale hovorím, že dám o tom nejaké video, teda keď zohreje motor a trocha tomu budem valiť takú športovejšiu jazdu, tak potom uvidím a poviem vám, že či je to športový variátor, či ide na maximálnej rýchlosti viac a či má nejaké lepšie odpichy a tak ďalej, bude taká porovnávačka. Ale teraz dúfam, že nebude mať vyššiu spotrebu, keďže potrebuje viac plynu, aby sa rozbehol na tú istú rýchlosť, ako bol sériový, tak teraz trochu potrebuje väčšie otáčky, mi prídu, že sú tam, tak snáď tá spotreba bude v pohode. A uvidíme. Tak som rád, že mám konečne nový variátor, ten si zatiaľ odložím, neviem ako dopadne tento nový. Dúfam, že dobre a lepšie ako sériový, chcel som sériový, ale nenašiel som. Takže po 2 mesiacoch konečne vymenený, som rád, zatiaľ som spokojný, len taký, že som v očakávaniach, že čo to bude, ako to bude. Ale určite sa ozvem, tak ďakujem za sledovanie. Ak ste nevideli video, kde som menil variátor a robil nejaké veci s variátorom, tak dávam ho do popisu videa a tam si ho môžete pozrieť. A tam si môžete pozrieť ďalšie video, ako som sa trápil s týmto skútrikom. Takže toľko k tomu. Ďakujem za like, odber a vidíme sa zase pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahojte.